Že nosia. Stále prší. A počkaj, bolí ma nos, tak by si mohol také niečo povedať. Teraz vám ešte spravím takú intimnú trojku, hej? Ja, Janko, pozor, ešte raz, lebo mal ruku hore, no. Ideme. Rozbokni. Po 3 roky bolo iba slnko. Dážď sme ešte nemali. No tak ho máme. Doping nie je povolený, iba tekutý. A keď nevládzeme v tých prúčich kopcoch, tak či Ivan Jakeš alebo Tomáš Bezdeda nás hore tým kopcom pomôžu, zaberú a potlačia aj nám, aj babám. Sadneme na bicykel a je to, hej. Asi bude ešte v aute. Bielý, hej. Bude taký dobrý, hej. Felt bad, worst hangover that I ever had. It took 6 hamburgers and scotch all night, nicotine for breakfast just to put me right. Cause if you want, if you want, you got to run. Perfect sense, lust and food and violin, sex and money are my major kicks. Get me in a fight, I like a dirty tricks. Oh, if you wanna run cool, if you wanna run cool, yes, if you wanna run cool. Ako sa vám ide? Tak teraz za Danielovej pomoci ľahšie. No ešte nám aj kameraman stíha, musíme pridať. Ahoj! Ako fyzička? V pohode. Vysoko. Čo nohy? Nohy vládzu, len zadok nejako nestíha.
Ten bolí. OK. Záverečné metra je špurt. Ja. Aj kolece šmíka. Prestal kresky. Je to ťažké, čo? Posledných 20 metrov. Ste dolu písali, že 30, ale to je 300. Toto, tu je brzda, prehazuješ a tam je zvonček. Zvonček ovládam, super. Tak skúsime, no. Moje netrenované nožičky celkom dobre zvládajú bicykel, ale moje netrenované ručičky mali veľký problém s týmto. No to si vyzerá ako hračka, ale je to poriadna zaberačka.